tí robotníci viděli. To vypadá, že celkom pošalate. A ideš. Mámo, ani mi to nejde. Ale ide. No, teraz zase. Trošku nám zakýveť do kamery. Dobre, mám. Hop. Pekne chodí. Hop. Hop. Máme prečo. Hop. Mamo, my. Hopala. Hop. Opa. Hop. Počkaj, hop. Čakám. Hopa. Šikovnica, tá naša Natálka. Hop. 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 Nerozptilujte sa tam, ale pracujte. To je prestaň. Trošku ukážeme panorámu, koľko tu máme snehu v tom našom Smolníku. Aby vedeli ľudia. Takéto mantinely máme. A ide naša Natálka a ide. A ja neviem, či mi to vôbec natáča, či ešte mi to, či mi to skončilo. Ale hlavne večeru správu. Ale ešte ide. Čosi. Ja nemám okuliare, vieš ako. Vadí. To je tak. Keď jeden pracuje, a ďalší sa pozerajú. To je. Psi, kde ste? Tommy, Redko, Edy. A kde je Tommy? Tominko, Edy. Psi si robia čo chcú. Tommy nám niekde zmizol. Prosím? Vidím. Ale ti to ide. Čisto. A tu je Tommy. Tommy, poď sem, ty naša hviezda. Ahoj, Tommy. Tommy, ty si taký nezbedník. No. Fuj. No jasné. Kde je Edko? Kde je? Áno, tam cikal. Poď stade preč. Fuj. Neviem, ale tam by si nemala dať, lebo sú reči, že vraj nám zamokne bytovka. Čo je? Zamokne nám bytovka. Zamoknem. No, na rozlučku nám zakývajte, slečna. Nemám čas. Ale máte. Čau. Ahoj. A ešte sa rozlúčime s pohľadom na panorámu nášho okolia. A tu je náš Edko, áno, náš chlapček, že Edík. Edík, pozri sa mi do kamery. Edko. No, ahoj. A tuto chodíme so psíkmi. Tam nám srnky chodia sa krmiť. No.
Eddie, Tommy. Jej, srnky tam vidíme. No, chuďatá. Prišli sa krmiť. Tam ostali stať. Neviem, či je ich vidieť.